Colnago Master. Tento model Colnago vyrábalo od roku 1983 až do roku 1998. V podstate v roku 1998 sa udáva, že to bola ukončená kariéra oceľových rámov. V roku 1991 predstavili modelovú radu Master Olympic a z tejto modelovej rady máme aj my tento náš kúsok našej sieni slávy. Bicykel patril Pavlovi Zadubanovi, ktorý bol slovenský reprezentant, a dostali ich 6 reprezentanti, ktorí štartovali na olympijských hrách do roku 1996 v Atlante. A zreštauroval ho a jeho majiteľom je Milan Sihelský, náš mechanik. Bicykel pozostáva z oceľového rámu, ktorý je robený z trubiek Columbus. Má kompletnú sadu Dura-Ace, sedlo Rolls. Kolesá sú vypletené na ráfikoch Mavic a ešte sú na bicykli originálne použité galusky Barum Praha Berlin Varšava v šírke 19 mm. Na kolese je ešte pôvodný nápis Slovakia a nakreslená ryba, lebo v cyklistickej branži Pavla Zadubana všetci poznajú pod prezývkou Ryba.